prechádzame do bodu 51, koncepcia rozvoja mestských lesov v Bratislave. Ten materiál už bol, mestské zastupiteľstvo vyjadrilo prianie ho doplniť, predkladáme ho doplnený, tak ako je bez úvodného slova. Otváram diskusiu. Pán poslanec Jambor. Ďakujem pekne za slovo. Ja sa chcem poďakovať spracovateľovi a predkladateľovi materiálu naozaj za doplnenie toho materiálu a vzhľadom k tým výstupom, ktoré sú tam, to znamená tie doplnené analýzy, vyjadrenia odborníkov a všetky informácie, ktoré sú tam, vzhľadom k času to nechcem to dlhšie rozprávať. Jednoznačne z nich vyplýva, že to uznesenie 1798 je zlé a škodlivé pre les, preto dávam návrh na jeho zrušenie. To znamená, že ten môj pozmeňovací návrh bude vyzerať tak, že v tom prvom bod číslo 1 berie na vedomie koncepciu mestských lesov v Bratislave na roky 16-18, bod 2 ruší uznesenie mestského zastupiteľstva číslo 1798 roku 2014. Ďakujem. Pán poslanec Olekšák. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Ja podporím tento návrh pána poslanca Jambora, pretože si myslím, že je dôležité, aby v tak citlivej otázke, ako sú mestské lesy a lesné hospodárstvo, sa vyjadrovali k tomu odborníci, nie politici. Takže plná podpora, ďakujem. Pán poslanec Budaj. Samozrejme odmietam a obhajujem zásluhu pána primátora Nestrovna na znížení ťažby na 5000. Pani poslankyňa Petra Prstá. Ja si myslím, že to bol všeobecný konsenzus aj s verejnosťou, aj s odbornou verejnosťou, aj s mestskými lesmi. Myslím si, že zbytočne tu zase rozduchávať nejaké emócie je zbytočné. Bolo to prijaté aj samotnými mestskými lesmi, aj odbornou verejnosťou, ktorá pripomienkovala. Jediný problém bol v tom, že sa nevedeli zhodnúť na zonácii, kde sa tá ťažba má realizovať a to je asi jediný problém. Odborná verejnosť, aj ochranári, aktivisti sa zhodli na tom, že štatút, alebo teda tá koncepcia má niektoré nedostatky a to isté skonštatovala aj komisia a ja by som možno dala také krátke uznesenia, aby sme sa zbytočne nezdržovali, aby sa do koncepcie zapracovala stanovisko Komisie územného plánu strategického plánovania životného prostredia z 10.5.2016, kde sme prerokovávali tento materiál. Čo sa týka zmeny štatútu, tak tam myslím si, že to bolo v pohode, tam to bolo v poriadku, tá zriaďovacia listina bola akceptovaná aj odbornou verejnosťou, aj ochranármi. Tu bude síce bod 53, ale už nechcem sa k tomu vrácať, potom všetci sú unavení, takže krátke uznesenie zapracovať ešte stanovisko Komisie územného plánu a strategického plánovania. To dám ako návrh. Končím diskusiu, prosím návrhu Komisie o návrhu uznesení. Dostali sme návrh na doplnenie pôvodného uznesenia berie na vedomie koncepciu rozvoja a k tomu doplniť ruší uznesenie Mestského zastupiteľstva 1798 z roku 2014. Hlasujte. Prítomných 19 za. Uznesenie bolo prijaté. Návrhová komisia. Tým pádom, že berieme na vedomie a sa odsúhlasilo aj to, že sa ruší to uznesenie, takže máme uznesenie. Čiže máme návrh uznesenia v tomto bode. Dobre, prechádzame do ďalšieho bodu a to je informácia o plnení uznesenia. Materiál máte na stole. Je obsiahly, je to bez úvodného slova. Otváram diskusiu. Končím diskusiu, prosím, návrhu komisiu. Ale však on povedal, že končíme a nedostala som ale nedostala som písomný návrh a potom čo to byť do teraz, keď končím diskusiu. Pán primátor, ukončil si bez toho, že by ona podala návrh na doplnenie. My sme nedostali písomný